9-7. Come on. What? Hot shit. Check it out. Hit you with no delaying, so what you saying, yo? Silly with my 9 milli, what the dilly, yo? When I be on the mic, yes, I do my duty, yo. While up in the club like we while in the studio. You don't wanna violate, nigga, really and truly, yo. My main thug, nigga named Julio, he moody, yo. Type of nigga that'll slap you with the tulio. Bitch, nigga scared to death, act fruity, yo. Nazdar, Majo! Majo! Servus, Majo, ty devka, dneska máš 22. Si starý chlap. Ale aj tak máš veľký pytel. Máš obrovský pytel, Majo, a my ťa preto skurvene uznávame. Oslavujeme ťa, kláňame sa pytlu. Ja chcem pytel. Ja chcem mať tiež taký veľký pytel, ako má Majo. A kto my nechceme? Prečo tak? Všechno najlepšie. Brácho. Počkaj, raz, dva, a raz, dva, tri, všechno najlepší, brácho. Všechno najlepší, brácho. Všechno najlepší i tvýmu pytlu. Všechno najlepší, brácho. Majo, všetko najlepšie tvojmu pytlu. Tvoj narodinám, tvojmu pytlu. Starec, rešpekt tvojmu pytlu. Majo, všetko najlepšie k tvojim narodinám. Poslúchaj doma. Poslúchaj vonku. Poslúchaj úplne všade. A tak. Miloš pán. Majo. Macho už mal, bracho. Majo, všetko najlepšie k tvojim 22. A narodeninám. 20. Želám ti veľké pytle po celý rok, nafúčané, ako sa patrí. Pekne naducňané. Aby aj tvoje deti jednoho dňa mali také veľké pytle, ako máš ty. Presne tak, aby to Aby si zdedili. zachoval tento tvoj rod, Pretože to je, tento tvoj druh. to je tvoj znak veľkej pytel, nech sa drží po celé generácie. Ako sme predtým hovorili, ja sa iba môžem klaňať a hrubo ti závidím. Taký veľký pytel by chcel mať každý. Majo, všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Povedz niečo Majovi. Chcel by som veľmi rád vidieť ten tvoj pytel, len ťa závidím, kámo. A ja? Majo, ja ti želám, Majo, zo srdca to najlepšie. Nech sa ti darí, nech poslúchaš doma. A už nerob pičoviny. Nerob pičoviny s tým svojím pytlom, lebo každého s tým posleš do sračky a zostaneš tu iba sám. Rozumieš? Nerob pičoviny. Ale však my víme, Majo. My víme svoje. Takže si uži svoje národky. Počkaj. Majo! Všetko najlepšie! Majko! Dobre, idem do toho s gitarou, zoberte si balóny. Haha! Ty máš pytel? Rýchlo, bo nás natočí sem, nejdeme na schody. Majo má veľké pytle. Majo má veľké pytle. Ja to stojím! Veľké pytle. Majo má veľké pytle. Tak počkaj, tak shodíme sa, počkaj. Daj do uví, aký spievame, tak moje... Majo má veľký pytel, len sa mu pozrieť do očí, Majo má veľký pytel, rád nás všetkých zotročí. Tak jedem? Dobre. Majo, ktorý A si to nemil, to neká. Majo Majo má veľký pytel, pozri sa mu do očí. Majo má veľký pytel, každého zaskočí. Majo má veľký pytel, chcem ho držať v náručí. Mám kamoša menom Majo a o ňom je tento song. A je tento song. Mám kamoša menom Majo, trochu připomíná vodnej boj. Maďiem! Jedem! Všetky chcú len Maja, lebo má veľké pice. Všetky chcú len Maja, lebo má veľké pice. A všetky chcú len Maja, on je pytlov roditeľ. Raz, dva, tri, štyri. Majo má veľký pytel, pozri sa mu do očí. Majo má veľký pytel, každého zaskočí. Majo má veľký pytel.
piteľ, chcem ho držať v náručí. Tak Majo, teda ja si želám všetko najlepšie tvojim narodeninám. Ale koľko ten má? 22. Improvizuj. 22. narodeninám. A jeden. Majo má veľký pytel, chcem ho držať v náručí. Majo má veľký pytel, chcem ho držať v náručí. Majo má veľký pytel. Majo má veľký pytel. Majo má veľký pytel. Majo má veľký pytel, chcem ho držať v náručí. Majo má veľký pytel, sa mu pozri do očí. Majo, to je pre teba. A pre tvoj veľký pytel, Majo. My ho chceme. Majo, chceme tvoj pytel. Ty pytlo krotiteľ. Peťo, mohol by si nám objasniť, že ťa tak veľmi rozčulilo teraz? Rozčulím, alebo čo tu kradnú ľudia milióny a ty si natočiť jednotne s kamerou a nemôžeš, že to je protizákonné. Má to symbolizovať jeho veľkého ducha. Nie, tak on má trošku vyvintejší jeden orgán. Ty musíš byť nejakú vizitku? On moc naručený není. Prepáč, ako sme radi, že si dala na to nahovoriť, ale ruším mu aj kurva, vážne. Chvíľku by radšej nejaký pytel, lebo pytle a preto to chceš na jeho nezabudneš do jeho veľkých bulán a tak. Ale vidíš, ako ťažké. A všetky detské sú len Maja, on je pytlo krotiteľ.